Povedz mi, aký je tvoj vzťah k sladeným nápojom? Sladené nápoje boli u mňa, dá sa povedať, malou súčasťou života. Za normálnych okolností, keď vypiješ ten sladený nápoj, tak obsahuje veľa cukru a tento cukor sa dostane do krvi. A z tej krvi sa potrebuje dostať do bunky, táto miska je bunka, aby v tej bunke sa ten cukor rozložil na energiu a ty vďaka tej energii sa môžeš hýbať a robiť všetky možné aktivity. Tá bunka má na sebe takéto sitko, aby sa do bunky dostalo len to, čo sa tam má dostať. Čiže sypeš cukor a pekne cez to sitko sa tá energia dostáva do bunky. V tvojom tele nemá tvoja bunka takéto veľké sitko, ale má takéto sitko. A keď je ten cukor v krvi a snaží sa dostať do bunky, tak narazí na tú membránu bunky a nevie sa tam dostať. Alebo len veľmi málo toho cukru sa nakoniec dostane do tej misky a väčšina z neho tým pádom ostáva v krvi. Keď je ten cukor v krvi a jeho tam veľa, tak sa naviaže doslova na cievku a keď je tam veľmi dlho ten cukor na tej cieve, tak sa stane toto. Postupne mesiac, 2, 3, 4, 5, 6. Doslova tú cievu zabije. Keď som to uvidel, tak som sa rozhodol, že už nikdy nechcem piť taký sladený nápoj, čo to obsahuje. Som nehal vypariť doslova asi 2 litre kolového nápoja a vyzerá to takto. Keď som uvidel ten hrniec, tak som sa zhrozil, že čo to vlastne je a povedal mi, že to je sladený nápoj. V tomto sladenom nápoji je také množstvo cukru, ktoré keď chceš spáliť, musel by si 55 km odbicyklovať.